Na vlne s knihou. Pri mojich knihách vypnete a neriešite bežné problémy. To tvrdí aj samotná autorka Hanna Repová, ktorá však už dlhé roky žije v nemeckom Frankfurte nad Mohanom. Aj preto sa jej príbehy odohrávajú v Nemecku, no so slovenským srdcom, ako vravieva. Teraz vyšla reedícia jej knihy Súkromné problémy Lily, ktorú nám odporúča aj náš literárny publicista Milan Buno. Hanka Repová píše naozaj veľmi pútavo, pri jej knihách zrelaxujete, možno v nich nájdete aj odpoveď na nejaké svoje trápenie, pretože jej knihy sú zo života a, ako pri nej rád hovorím, vzťahy a životy sa komplikujú, no ona stále píše ľahkým perom, okamžite vás vtiahne a nepustí. Presne taká je jej úspešná séria Súkromné problémy, v ktorej vyšlo 6 kníh a niektoré majú v hodnoteniach čitateľov 5 hviezdičiek z 5. Teraz teda vyšla dvojka Súkromné problémy Lily. Rozpráva príbeh veľmi citlivej letušky Lily, ktorá sa so smrťou rodičov vyrovnáva veľmi ťažko a snaží sa ten smútok odpútať trošku tým, že sa zameriava na tajomného muža, ktorého vydáva v letiskovom bufete, kde on číta staré ošúchané knihy a snaží sa dostať k nemu trošku bližšie, ale tento muž jej to dovoluje len veľmi málo a keď ho potom spoznáva predsa len trošku bližšie, tak si nie je celkom istá, či dokáže milovať muža, ktorý nevie odpustiť sám sebe. Presne tak. Ak nedokážeme odpúšťať, nie sme možno pripravení ani milovať. Lily je druhá kniha série, ale pokojne môžete začať ňou. Nemusíte sériu čítať v poradí, ako diely vychádzali. Je to napínavý, romantický príbeh plný nečakaných zvratov o súrodencoch zo Žltého domu. Všetky knihy Hanky Repovej majú biele obálky, kde sú v rohoch také typické ornamenty. Hore je podpis autorky a v strede minimalistická grafika alebo fotka muža či ženy. Autorka tvrdí, že také chcela od začiatku. Hovorila som si, že od prvej knihy by som chcela, aby tie obálky zostali také typické, aby ich čitatelia aj nečitatelia, ktorí pre nejakého čitateľa tú knihu zaobstarávajú, napríklad vnúčence pre staré mami alebo pre mami, pre švagriné sestry, hneď na prvý pohľad vedeli, že je to moja kniha. No a čitateľky to vedia. Tešia sa, že Repovky, ako jej knihy volajú, vychádzajú opäť s krásnymi obálkami a že budú mať čo čítať. A ak chcete vidieť, ako vyzerá táto s názvom Súkromné problémy Lily, tak si kliknite aj na náš web radiovolna.sk. Na vlne s knihou s Milanom Bunom. Počúvajte každý pracovný deň po 9.